Ale však žiadnym tajomstvom nie je to, že za zdravím často stojí práve zdravé stravovanie. V lekárskej rubrike Minútky o zdraví s lekárom Marianom Faktorom vám na vlnách Rádia Lumen pripomenieme dnes význam strukovín. 7 hodín 33 minút. Minútky o zdraví. Priatelia, aj dnešnú tému Minútok o zdraví budeme venovať zdravému stravovaniu podľa Biblie. Dnes sa zastavíme pri strukovinách, ktoré boli v biblických časoch jednou zo základných potravín. Svedčia o tom mnohé zmienky v Biblii a spomeniem len niektoré. Doniesli prikrývky, čaše, hlinené nádoby, pšenicu, jačmeň, múku, pražené zrno, fazuľu, šošovicu, med, maslo, ovce a kravský syr, aby mal čo jesť Dávid a ľud, ktorý bol s ním. Alebo ty si vezmi pšenicu, jačmeň, bôb, šošovicu, proso a rastcu, daj to všetko do jednej nádoby a priprav si z toho chlieb. Toľko dní, koľko budeš ležať na svojom boku, budeš z neho jesť. Strukoviny majú mimoriadne dôležité zastúpenie vo výžive človeka. Žiaľ, pri súčasnom životnom štýle, kedy uprednostňujeme skôr rýchle jedlá a iné moderné formy stravovania, sa strukoviny do nášho jedálneho lístka dostávajú zriedkavejšie, než by si zaslúžili. Nemali by sme však na ne zabúdať. Najmä nie teraz, v období pôstu, kedy by sme mali vynechať z našej stravy mäso, teda živočíšne bielkoviny. Bielkoviny sú pritom základnou stavebnou látkou všetkých buniek v našom tele a tvoria asi 20% celkovej hmotnosti. Podieľajú sa na stavbe svalov, kostí, kože či nervového systému. Keďže v našom tele neustále dochádza k odumieraniu starých buniek a ich nahrádzaniu novými, je potrebné bielkoviny neustále doplňať. A práve strukoviny sú zo všetkých rastlinných produktov najbohatším zdrojom bielkovín. Na rozdiel od živočíšnej stravy však strukoviny obsahujú aj veľké množstvo vlákniny a rastlinných sterolov, ktoré znižujú hladinu cholesterolu v krvi. Najmä soja, fazuľa a cícer sa radia medzi potraviny, ktoré najlepšie vplývajú na znižovanie zlého cholesterolu v krvi. Niektoré odborné štúdie hovoria dokonca o tom, že pohár strukovín denne môže znížiť cholesterol až o 10%, a to už za 6 týždňov. Priaznivý glykemický index strukovín navyše pomáha stabilizovať hladinu krvného cukru a pomáha upraviť krvný tlak. Vďaka vysokému obsahu vlákniny je pravidelná konzumácia strukovín odporúčaná aj ako prevencia rakoviny hrubého čreva. Vysoký obsah vitamínov a minerálnych látok v strukovinách sú ďalšou pridanou hodnotou. Vďaka nim majú priaznivý účinok na nervový systém, srdcovo-cievne ochorenia alebo pomáhajú pri osteoporóze. Pre všetky tieto vlastnosti by sme strukoviny mali jesť 2 až 3 krát týždenne. Dobrou správou je, že strukoviny, tak ako mnohé iné potraviny, ktoré sme dlhé roky zanedbávali, sa postupne vracajú na náš stôl, pretože sú zdravé, výživné a navyše aj lacné. Preto boli u nás dlho vnímané ako potravina nižších vrstiev. Pravdou ale je, že by nemali chýbať v strave nikoho, kto hľadá správnu cestu. Ako hovorí písmo, chudobní sa najedia a budú nasýtení a Pána budú chváliť tí, čo ho hľadajú. Vy všetci, prostí aj vznešení, bohatí aj chudobní.